Keby som dnes musel flipnúť svoje prvé auto do 30 dní, spravil by som to presne takto, no tento biznis nie je pre teba, ak nesplňaš túto dôležitú vec. Krok 1: hľadanie auta. Tu väčšina chalanov riešil maržu, ale reálne netuší, čo je predajné a čo nie. Minitip odo mňa, ktorý veľmi pomohol mňa aj členom: hľadaj auto, ktoré by si kúpil aj ty. Ľudia majú väčšinou podobný vkus, okrem niektorých, no pokiaľ sa budeš riadiť týmto, trafíš na kombinácie výbavy, farby a kolies, ktoré budú chcieť aj ostatní, vďaka čomu sa ti auto vie predať omnoho rýchlejšie a s lepšou maržou. Príklad bol tento biely Jeep Patriot na čiernych kolesách, na ktorý síce bola konkurencia, ale vďaka veľmi peknej kombinácii mi zvonil telefón každý druhý deň. Na auto sa u mňa dlho neohrialo. Krok 2: komunikácia a overenie. Ešte predtým, ako sadneš do auta, prever si kilometre z Vinka, na Slovensku je to seka.sk, Česko kontrola tachometru.cz, kde uvidíš výpisy kilometrov z STK-čiek, alebo pre komplet overenie CBA alebo Car Vertical. Keď má auto za sebou veľkú búračku alebo stočené kilometre, takéto auto na flip podľa nás určite nerieš, ani nemusíš sa dať do auta, vďaka čomu ušetríš peniaze. Krok 3: extrémne zásadný, a je to práve obhliadka vozidla. Tu sa rozhodne, či zarobíš alebo zahodíš celú maržu, a ak sa tento postup naučíš robiť naozaj dobre, ušetríš pri prehliadke 2000 eur ako Peky od nás zo skupiny. Bol som kupovať auto statkom teraz, to čo si ukazovalo, že čo pozerať na autách a takto, všetko som prešiel a auto za 7000 vlastne malo toľko chyb, že nám ho chlap dal o 2000 menej nižšie. Bol aj taký, že sa po mne divil, že skade to viem. V živote by som to nevedel, keby že nepozerám si tvoj kurz, alebo sa nenaučím. Štvrtý krok, takisto veľmi dôležitý, je vzhľad. Aj keď je auto technicky super, či chceš alebo nie, zákazník sa rozhodne v prvej minúte, či auto berie, a je to podľa toho, čo vidí. Príklad bol čierny Passat, ktorý stal mesiace u nás v bazari a po vyleštení a vyčistení sa predal za pár hodín. A najväčšia sranda, pán, ktorý ho kúpil, okolo neho chodil denne a po vyčistení sa ma spýtal, či sme ho práve doviezli. Ak tieto kroky vymaxuješ, vieš si na autách postaviť super biznis, no dávaj pozor, pretože ti to nebude fungovať, ak nemáš ku autám žiadny vzťah a chceš len rýchly cash. Toto si všímame ako zásadný rozdiel medzi ľuďmi, ktorí to vyskúšajú, a členmi, ktorí začnú na autách zarábať pravidelne. Ideál pre dlhodobý úspech je, aby ťa tvoja práca naplňala, a ak máš ku autám vzťah, tak to ide dlhodobo o mnoho lepšie. No a ak ťa bavia autá a chceš prvé auto flipnúť s nami, tým, že ti budeme posielať kvalitné autá s maržou, ktoré ti dovezieme a budeme pri tebe osobne pri každom kroku, napíš mi do správy slovo flip a pošlem ti detaily aktuálneho otvorenia našej skupiny, ktorú otvárame už čoskoro. No dávaj pozor, počet miest je limitovaný, nakoľko každého nového člena ťaháme osobne, nech je čo najviac z vás úspešných. Takže teším sa na teba a vidím.